Ahojte moji milí, ja vás teda vítam z môjho nového kanála Karty Svetla 1. Musela som urobiť nejaké zmeny a presunúť všetko na novo, takže začnem úplne od znovu, takže nenájdete tu odberateľov, takže ja vás všetkých poprosím, ktorí ma odberáte na YouTube, aby ste si zaklikli odber na novo, budem vám veľmi vďačná. Tí, čo na Facebooku ste ma mali ako Karty Svetla, tak prosím vás, zakliknite si tu sledovanie, lebo budem fungovať na tomto kanáli. Ten pôvodný, ten budem musieť zrušiť. Nechám ho možno ešte nejaké 3-4 týždne, uvidím koľko, ako sa vám podarí všetkým dostať k informáciám a popresúvať sa. Vždy urobím uputávku aj na ten starý kanál Karty Svetla, kde dám vždy link pod video sem na tento nový. Dobre, ja tam aj hovorím, že z akého dôvodu. Je to z dôvodu, že boli technické problémy, hlavne na Facebooku. Vy viete, že ja som si vás nevedela dať ani ako priateľov, ani telefonický rozhovor sme nemohli robiť. Ja som to tam mala nejaké poblokované, neviem prečo. To hneď pri nastavení mi dalo, takže aby ste vedeli, že prečo vytváram nový kanál, som to teda ja, dobre. A teším sa na vás teda na tomto mojom novom kanáli. A máme tu výkladík na tento týždeň. Takže, ideme sa naň pozrieť. Musím vám povedať, tento výklad sa vám bude páčiť. Netýka sa ani tak moc vzťahov ako niečoho iného. Fakt, ide to do super pekných energií. Ale začneme jednou takou, ale tá už môže byť pre niekoho z vás za vami. Takže, tento týždeň vy ste niekto buď začali tak, že ste buď negatívne naladení, alebo ste mali pobliž seba nejakú osobu, ktorá vám robila problémy, bola negatívne naladená a tak ďalej. Hej, že začíname takto s niečím, ako nejakým problémom. Ten problém môže byť buď niekto alebo niečo. Každopádne, vám tu pomáha osud alebo zhora niekto, hej? Keď niekto ste prosili o pomoc Boha, anielov, vašich predkov a tak ďalej, oni vám naozaj pomôžu, pretože to sa tak krásne všetko zvrtne do takých pekných energií a možností tento týždeň, že úplne, že super. Takže, to, čo bolo ako negatívne, vy ste tu pod ochranou, a vám sa začne tá situácia s niečím alebo s niekým vyvíjať veľmi, veľmi dobre a pozitívne pre vás. Takže môžete sa naozaj tešiť. Samozrejme na pamäti majte, že je to kolektívny výklad, ale tak ja verím, že tu sú fakt také pekné karty, že to bude pre všetkých. I keď samozrejme to tak nie je v kolektívnych, ale prajem to každému, lebo je to pekné. Takže máte tu naozaj krásne karty. Ide vám tento týždeň také zastabilizovanie situácie, vyriešenie problémov. Možno si niekto dajte pozor, možno ste boli, alebo ešte budete tento deň terčom nejakých možno ohováračiek, alebo ja sa im nedivím, lebo tento týždeň pre vás tak má byť pekný a dobrý, že možno niekto vás bude mať akože potrebu komentovať, ohovárať, ale viete čo, vôbec si to nevšimajte, pretože vám tu fakt ide úspech. Vy sa zamerajte na toto pekné, čo idem hovoriť. Vám tu ide totálne šťastie. Mne tak napadlo, že či náhodou niektorí teraz, keď začali tie hokej, majstrovstvá v hokeji, takže či náhodou nestavkujete, lebo tu je samé víťazstvo, samý úspech, že v zmysle tom, že vám prichádzajú peniažky. Toto sme tu ešte nemali. Fakt, roky robím tieto výklady, nemali sme tu takúto zostavu kartičiek podľa mňa. A tu proste tento týždeň idú vám peniaze. Tie peniaze vám idú, môžu niekomu zvýšiť plát, niekto môžete dostať odmeny, ale toto je až také nečakané, toto je šťastie. Hej, toto je fakt, že šťastie tento týždeň, kedy vám prídu niekomu možno menšie peniažky, ale niekomu fakt, že wow, že dobre si prilepšíte. Takže buď to bude dobrá práca, dobré odmeny, dobrý príjem, navýšenie platu, alebo hovorím, ak niekde inde máte investície, alebo niečo predáte. Proste tento týždeň je v znamení financií. To akože, to je bez debaty. Takže kto čakáte nejaké peniažky a máte nejaké možnosti, odkiaľ by vám mohli prísť, tak vedzte, že vám prídu. Je tu proste uznanie, bohatstvo, šťastie tento týždeň.
Takže úplne, že super. A fakt, že pre niekoho je to až také nečakaná radosť, prekvapenie dokonca. Niekto môžete sa dočkať, to prekvapenie môže byť aj v zmysle takom, že sa dočkáte niekto pomoci. Hej, čiže pomoci finančnej od niekoho. Takže pre niekoho aj toto môže byť ako veľmi prekvapivé, že možno by ste tú pomoc od niekoho nečakali, ale ona príde od niekoho z nejakej strany. Dobre? Takže máte to tu naozaj veľmi pekné. Je tu, ako hovorím, pre niekoho nebude úplne veľký ten zisk, ale pre niekoho aj áno, pretože my tu máme proste na to všetky možné kartičky, ktoré poukazujú na financie. Ja normálne ani nechcem dávať iné kartičky, tentokrát nebudeme, tejto negatívnej energii to sa aj nebudeme viac venovať. K týmto podľa mňa netreba dokladať, aby sme si to nepokazili, tú radosť a tie pekné karty, ale ja vám dám z kariet Wheel niečo, keď takto, je to prvý výklad na tomto mojom novom kanáli a hneď takýto krásny a ja som úplne šťastná a vďačná zaň. Takže začíname veľmi pekne. Takže vám dám z kariet Wheel niečo pekné, poprosím, čo máte vedieť tento týždeň, moji milí. Duchovný učiteľ. To je tiež veľmi pekné, lebo to je krásna karta. Kedy súčasťou vášho životného poslania je učiť ostatných a o liečení a duchovne. Áno, čiže niektorí sú tu medzi vami takí, ktorí máte nejakú schopnosť a možno práve cez toto si môžete ako aj prilepšiť, áno, finančne. Takže ste tu v energii alebo máte schopnosť buď doslova, že liečiť, pomáhať druhým. Možno ste niekto duchovne založený a vedeli by ste možno niekoho podporíte vy. Áno, niekto na jednej strane môže podporiť vás, dajme tomu finančne a vy zase môžete podať pomocnú ruku ako podpora psychická pre niekoho, poradiť niekomu, naviesť ho možno trošku na správny smer a tak ďalej. Čiže máte byť ako keby takým učiteľom, vzorom, príkladom, hej, že možno keď niekto potrebuje s niečím pomôcť. Takže to je tiež veľmi pekná karta. Takže ja by som tento výkladík nechala naozaj takto na tento týždeň. Takže prajem vám, nech je naozaj takýto úspešný, plný šťastia a radosti. A teším sa na vás pri ďalších výkladíkoch. Majte sa krásne.